Voľa, kedy sme ťa inak ani nenazvali ako masný vlas. Potom si umyl hlavu, zmydlil si barana, no a ostatné je už história. Ahoj Luboš, zdravím ťa zo Slovenska domov. Čo máš nové? Hovor. A zamrazilo, keď mi jeden z poslancov Ruskej dumy povedal, že vzhľadom na moje principiálne názory môžem byť rád, že ešte žijem. To je strašné, ale v Rusku je to už tak. Za názory hrozí väzenie alebo netesné okno. Len dobre vedia, ako funguje Západ. A vedia, že tu sa za názory nepadá z okna. Ty a tebe podobní ste toho príkladom. Premiér Robert Fico bol takmer zavraždený iba preto, že nechce vojnu s Ruskom. Určite to bolo preto, Luboš. Nie sú to Rusi, kto pácha genocídu v Gaze či vojnové zločiny v Iráne a Libanone. Zabudol si povedať, že Rusi páchajú vojnové zločiny na Ukrajine. Sú to Američania a Áno, je to ten pometený prezident, ktorého keď zvolili, tak si sa tešil ako taký druhý pometený. Mal som dnes množstvo stretnutí s poslancami Dumy, či už z jednotného Ruska alebo z opozičnej komunistickej strany. Ale vieš, že Rusko berie Slovensko za nepriateľský štát? A vieš, kto sa stretáva s nepriateľmi? Vieš, však. Kto by týchto bruselských pokrytcov bral ešte vážne? Veď práve, kto by tých bruselských pokrytcov bral vážne? Berú rozprávkový plat a pritom nadávajú tí sviniári na úniu. A popri tom sa ešte aj stretávajú s ruskými poslancami. Kto by ich bral vážne? No povedz. To je pevne. Milo ma potešilo, keď mi ruskí poslanci spomínali, ako pozerali moje video, na ktorom som zvesil obraz Čaputovej a zavesil Che Guevaru. Veľmi sa im to páčilo. Dobre ty, Dilino. A keď sa dotešia na tvojim videom, tak im povedz, nech sa pracujú z Ukrajiny tam, odkiaľ prišli. To je ten môj najdôležitejší odkaz Ruska. Slovensko chce mier. Máme radi Rusko a nikdy neunieme. Všetci raz uhnieme. Čo je, hej, kam ideš? Poď sem. Poviem to rovno, je to rovnaké hovno. Nacisti a komunisti, it's the same shit. A nedá sa zmyť.